Tak určite sme radi, že sme dneska zvíťazili, aj keď to víťazstvo sa určite nerodilo ľahko a domáci boli veľmi dobrým súperom. Prvý polčas sme začali relatívne dobre, dali sme gól. Bohužiaľ tú koncentráciu sme neudržali, super dokázal 2 gólmi v krátkom časovom slede otočiť zápas na 2-1 a prvý polčas sme dohrávali dosť rozhádzaný. Druhý polčas po nejakej porade v tej kabíne sme nastúpili s väčším úsilím ten zápas rozhodnúť alebo zvrátiť na našu stranu a to sa nám aj podarilo. Mali sme nejaké šance, super mal takisto nejaké šance, ktoré mohol aj on využiť, ale v dnešnom zápase sme dali mi 3 góly a odvážame si víťazstvo, čo si veľmi ceníme. Úvod zápasu namiesto stavu 3-0 pre nás bol stav 0-1 a chvála Bohu, podarilo sa nám ešte rýchlo zápas otočiť, to znamená, strelili sme rýchly vyrovnávajúci gól, čo nám pomohlo po penálte aj druhý. Viezli sme sa na víťaznej vlne. Bohužiaľ, my už sme v takom stave, ako keby sme sa toho víťazstva zlakli. Samozrejme, cez polčas v kabíne bolo veľké odhodlanie to udržať minimálne, skúsiť streliť ešte nejaký gól. Bohužiaľ, zostalo to len v šatni. Druhý polčas sme už neboli takí aktívni. Inkasovali sme ďalšie 2 góly a ja musím konštatovať, že dneska naša obrana stála na hlinených nohách. Bohužiaľ, super vyťažil z minima maximum, čo nás teda stálo minimálne bod. Už v prvom polčase ste mohli o všetkom rozhodnúť. Mohli sme rozhodnúť, samozrejme to je práve náš taký problém, že keby sme sa mali dostať do nejakého pohodového zápasu, viesť nejakými 2, možno 3 gólmi rozdielom teda, tak dohrať zápas bez nejakého problému, ale my naopak si to všetko skomplikujeme a strácame body doma, dôležité. Čo v tej Prčákovej šanci v úplnom závere mohol tam vyrovnať na 3-3? Tam rozhodovali centimetre, to bola zložitá, ťažká lopta, určite neviním ho v žiadnom prípade. Ešte raz vravím, tam rozhodovali centimetre, išlo to mimo brány, no keby to išlo do brány, tak sa tešíme aspoň z bodu. Takto bohužiaľ nemáme ani jeden.